Dáma zrelého veku. Bude to treba, názov by som dal výborný, Dáma v zrelom veku. Áno. A spieva Evergreeny. Spieva Evergreeny. Áno. Napadlo mi, že by to mohla byť. To mne napadlo. Maja Velšicová by to mohla byť. Lebo nie, Marcela Lajferová tu bola. Ja som začul odtiaľ smiech. Počkaj, ja som ambasador, teda porovateľ takého, že Vetulus občianske združenie, oni teraz natočili spot a účinkuje tam pani Maja Velšicová. Či ja účinkuje chcel... v takom pre jedno občianske združenie, tak to je pre seniorov a tak ako... Má naša tajná hostka nejakú spoluprácu za sebou s našim Miškom Hudákom? No, ale takto sprostredkovanie cez toto občianske združenie. Cez toto občianske združenie? Ale áno, prikývajú. Dámy a páni, pani Maja Velšicová. Nech sa páči. Tak to je brutál. Dobrý večer. Boskávam, srdečne vás vítam u nás v Inkognite. Veľmi ma teší. Aj mňa teší. A aby ste vedeli, že aj ja vás poznám. Pán Hudák, pán Čekovský, pán Forgáč a Šoko. Impozantné, že vás stále neopúšťa humor a dobrá nálada. Čo treba robiť, aby to naozaj takto bolo v živote? No, to, čo ma naozaj robí, tak to vnútorné, to sa nedá ani pomenovať. To jednoducho je. Ja som to od Pána Boha dostala a znova to publiku vraciam. Jej. Vaše pesničky mnohí poznajú. Áno, chvála Bohu. Mňa tak zaujíma, že či si aj doma viete zaspievať, alebo už máte toho v robote dosť. Nespievam doma, ale v mysli mi nejaká pesnička ráno sadne a večer sa jej ešte neviem zbaviť. To mám aj ja. To mám aj ja. Ale ja sa jej zbavím ľahko, lebo ja neviem spievať a mne to stačí dvakrát nahlas a ja sám sa zastavím. Ono je veľmi dôležité, aká je to pesnička. Ja by som teraz len chcela pripomenúť, bez toho, aby som sa vychvalovala, že v mojom veku diváci už nemajú na sociálnych sieťach tak nejak zbežne zručnosť. Mm-hmm. A napriek tomu moja holubienka má 3 milióny 500 tisíc followerov. A vy ste na sociálnych sieťach? Ja, áno, ja som činná. Vy normálne ovládate toto? Ano. Vy ste influencerka? No, celkom nie, ale musím propagovať napríklad, keď niekam idem účinkovať, aby o tom ľudia vedeli, lebo teraz je ťažké sa presadiť. Je nás veľa. Ale o takých dobrých, ako ste vy zasa. No áno, ďakujem. A keď chodievate účinkovať, tak chodievate ešte aj s kolegami z repete, alebo... Áno, s kolegami z repete a vieme svojho adresáta a preto aj naše pesničky sú vybraté také, ktoré sa nášmu divákovi páčia. Ja som už na scéne dlho a dnes závidím tým, ktorí prichádzajú, lebo majú mladé, nádherné publikum. To naše už pomaly odchádza. Ale majú to aj oni ťažké. To naozaj sa presadiť, to vy už sa nemusíte nikam presadiť, lebo vy už ste a vás ľudia poznajú a na vaše koncerty sa prosto chodí. Hovoria si, ešte je. Ešte áno. A aká čiperná, aká dobrá. Robí vám ešte radosť aj herectvo, alebo toho už je pomenej? Nie, robí mi radosť a ja to vždy trošku kombinujem, aby som nezostala divákom nič dlžná. Sem tam trošku nejakú vtipnú básničku zarecitujem, poviem nejakú príhodu a to má divák rád. A vtipnú básničku nám zarecitujte nejakú. Chcete? Áno. Stretol raz pán Boh Adama i spýtal sa ho za rána. Ako sa cítiš, Adame? Osamelosti veľmi zle, pane. I zľutoval sa nad ním pán. Vybral mu pravé rebro sám, vytvoril z neho Evu a tíško položil ju k nemu. Po čase opäť sa ho pýta pán. Ako sa cítiš, Adame? S veľkou vďačnosťou kľačím pred tebou, ó, pane.
vyber mi všetky kostičky a urob mi z nich samé evičky. A aj preto to je pani Maja Velšicová pre mnohých taká holubienka. Tak nech sa vám darí. Maja Velšicová. Krásny záver dnešného Inkognita. Ďakujeme vám veľmi pekne a budeme radi, keď sa na obrazovkách Jojky budeme vedieť aj o týždeň. Pekný večer vám prajem. Nie, viete, ako to myslíme. Okay. V tej indícii je to jasné. Inak. Ano. Stop. Nie, nie, ja ti po... Ne, tu je dramaturgia a ja som sa zhodli, že inak pôjde. Ale potom ja sa strácam, lebo... Dajte mu GPS-ko tomu Vladovi už konečne. Nech sa netratí. Počkaj, daj, prosím ťa. Keď sa strácaš, je dobre nosiť za sebou kompas. Stratíš sa akurát viac na sever. Toto je prečo Vlado užíva tablety. Hambi. Pozri, toto on robí, otočí do kúta. Ale tu nemáme kút, okay, totiž, okay. Tak on sa takto len tak okay, sa múli. Okay. Aj prírodne. Dobre, berem. Dobre. A ako dlho ho zbereš? Pred jedlom, po jedle? OK. Pred spaním. Okay. Mm-hmm.